Mám interiérového architekta, ktorý navrhne interiér. Navrhujú aj u rozmiestnenia vlastne elektroinštalačných nejakých buď zásuviek vývodov. Toto by mohlo putovať projektantovi elektroinštalácie, ktorý by mohol to buď pripomienkovať, alebo zobrať, že to je v poriadku, všetko vyhovuje. Ten projektant, jeho úloha je to, že on navrhne tú elektrickú inštaláciu. To je návrh, to je dizajn. To je tá odpoveď. A ten monter už potom, ktorý to fyzicky vykonáva, by ju mal nasledovať. Vedia ako, keď niečo potrebujú, skonzultujú, ale na ich výstupe je dokumentácia, ktorá zodpovedá realite, zahrňa v podstate ten popis alebo návrh toho dizajnu elektrickej bezpečnosti a dizajnu technologickej funkčnosti. A s týmto dokáže ten revízny technik pracovať a na základe tohto on dokáže vykonať to správne overenie, tú odbornú prehliadku, odbornú skúšku.